Vítajte v Moldave nad Bodvou, pokojnom mestečku len 30 minút od Košíc, ktoré ponúka ideálne spojenie dostupnosti, prírody a životného komfortu. Severná ulica, 12. poschodie, áno, vrchol domu, ale s výhľadom, ktorý len tak niekto nemá. Viac ako 80 m² priestoru, v udržiavanom stave, ale nemusíte platiť za niečí vkus. Veľké izby, samostatná kuchyňa, loďia aj šatník. To všetko vám dáva nekonečné možnosti. A benefity? Výborná cena, veľká rozloha, tichá lokalita a perfektná dostupnosť. Investícia, ktorá dáva zmysel. Zavolajte ešte dnes a poďme sa na to spoločne pozrieť.